Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna rozprávková krajina, kde žili vlci a dinosaury. Bol tam les, slniečko naň svietilo a nedaleko lesa bol domček. Jedného dňa sa v lese objavil dinosaurus. A dinosaurus povedal: ja som tuto v lese, a kúknem sa na slniečko. Ahoj, slniečko, ahoj. Tam je krásny domček. Idem sa pozrieť na ten domček. Haló, klop, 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 klop. Kto je tam? Ozvali sa vlci. Ja som dinosaurus. Haló, počúvaj, choď preč, ty dinosaurus, lebo ťa uhryzneme. Ja sa bojím. Utekal dinosaurus do lesa a schoval sa za stromy. A to bol koniec rozprávky. Dobrú noc, deti.